Prichádza nová televízia Markíza Klasik. Nesmrteľný filmový hrdinovia. Poručík Drebin, policajná jednotka. Filmy, s ktorými ste vyrastali. Na co to koukáš? Film s motorkami. Príbej, ktoré poznáte na spameť, no aj tak si ich nikdy nenecháte ujsť. Filmová ponuka, aká sa neodmieta. V legendárnej spoločnosti sledujú už teraz na Markíza Klasik.